Eh, apa itu? Lesia príroda na našej zemi je veľmi fascinujúca a upokojujúca. No pod rúškom tmy môže byť niekedy aj desivá a nebezpečná. Takže vitajte pri videu, v ktorom vám porozprávam o 5 desivých kreatúrach zachytených na kameru. Pobrežie nie je čisté. V San Benigno v Texase dva mladí rybári cez deň chytali ryby na menšom jazere. Keď sa tak plavia po vode, jeden z nich si všimne niečo veľmi zvláštne na brehu rieky. So is something a dog or what? Oh la verga! I got it on video, we? Yeah. Dobre, takže chlapci si najprv mysleli, že sa jedná o zviera alebo o psa, ktorý pije vodu. Až keď sa toto stvorenie postavilo na zadné nohy. Nevedeli si to vysvetliť, pretože toto stvorenie bolo pokryté srsťou ako nejaká opica, alebo skôr opičí muž. Aj keď je video v horšej kvalite, pravdepodobne bolo nahrané na mobilný telefón. Stvorenie následne začalo utekať po štyroch končatinách ako zviera. Je možné, že sa jedná o tzv. Dogmana? Váš názor mi napíšte sem do komentára. Skutočný humanoid? Indonéský youtuber je väčšinou známy, že natáča jedovaté hady a nebezpečné krokodíly zo sveta. Na svoj kanál v jednom videu sa so svojím priateľom prechádzajú aj po lese v noci, kde natočia nezvyčajné stvorenie. Pozorne sledujte. Začali naháňať toto stvorenie, ale bolo príliš rýchle, no zachytili ho na svoju kameru. Títo páni zachytili aj podivné zvuky. Čo si myslíte? Patria tieto zvuky stvoreniu? Napíšte mi to tiež do komentára. George Highcliffe bol na love ošípaných. Na toto miesto chodí pravidelne už dlhé roky a veľmi dobre ho pozná. Sedel veľmi potichu a čakal na divé svine, keď v tom čosi započul. No, medvede sa totižto v týchto bažinách nevyskytujú a ako môžete vidieť, stvorenie stojí na zadných nohách. Je možné, že sa jedná o človeka v prevleku, ktorý sa pohybuje vo vode, kde je toľko nebezpečných hadov a pavúkov? Posúďte sami a váš názor mi napíšte tiež do komentáru. Humanoid podobný človeku. Tento mladý pán kameruje v lese, nedaleko jeho domova v Oregone. Zvykol počúvať divné zvuky pri dome, tak si v jeden večer zobral kameru a išiel sa pozrieť na toto miesto, kde počul tieto nezvyčajné zvuky. Zapol na kamere nočné videnie a nahral tento záber. Video zobrazuje divné stvorenie, ktoré ako keby sa niečím krmí a je skrčené. Čo myslíte? Jedná sa o efekt grafika alebo človeka v prevleku? Či to môže byť skutočná kreatúra?
To posúďte sami. Divné stvorenie na strome. Toto video je zo známeho kanálu, ktorý sa predovšetkým zaujíma o seskvečov a snežných mužov. Istý pán započul pri svojom obydli podivné zvuky, tak začal nahrávať video a prisvedcoval si svetlom. Keď v tom zazrel na nedalekom strome akési divné stvorenie, čo si myslíte? Môže sa jednať o akéhosi humanoida či mimozemšťana, alebo je to genetická vada akéhosi zvieraťa? Ďalšou otázkou je, že prečo tento pán išiel k tomuto tvoru, keď počul takéto desivé zvuky? Vyjadrite sa v komentári. Ja vám ďakujem za zhľadnutie tohto videa, ak sa vám video páči, tak dajte like, dajte odber, nezabudnite kliknúť na zvonček a všetky upozornenia si tam kliknite. A napíšte mi ešte do komentáru, že ktoré stvorenie z týchto sa vám najviac páčilo. Ja vám prajem pekný večer a majte sa krásne. Ostaňte paranormálni. Ak taktiež ma nezabudnite sledovať aj na Instagrame, kde pridávam rôzne strašidelné príbehy, historky. A aby vám nič neušlo, tak ma tu sledujte tiež.